Sovětský zväz je 1/6 celej obývanej planéty a plochou je 2,5-krát väčší ako Spojené štáty americké. Na priestoroch Sovietskeho zväzu by sa mohli rozmiestniť celé kontinenty. Zväz sovietských socialistických republik tvorí 15 rovnoprávnych republik, ktorá každá má parlament, svoju vládu. Túto oblasť nazývali predtým jednoducho Rusko. Teraz Ruská sovietská federatívna socialistická republika, prvá spomedzi seberovných 15 bratských zväzových republik. Hlavné mesto Moskva. V Pobaltsku Estonská republika. Hlavné mesto Tallinn. Lotyšská republika. Hlavné mesto Riga. Litovská republika. Hlavné mesto Vilnius. Južnejšie je Bieloruská republika. Hlavné mesto Minsk. Sovietská Ukrajina. Hlavné mesto Kiev. Moldavsko. Hlavné mesto Kišinev. Na Kaukaze je Gruzínsko, hlavné mesto Tbilisi. Azerbajdžan, hlavné mesto Baku. Arménsko, hlavné mesto Jerevan. Na východe Kazachstan, hlavné mesto Alma-Ata. V strednej Ázii Uzbekistan, hlavné mesto Taškent. Kyrgyzsko, hlavné mesto Frunze. Tadžikistan, hlavné mesto Dušanbe. Turkménsko, hlavné mesto Ašchabad. Štátny znak. Zástava Zväzu sovietských socialistických republik. Prírodné pásma Sovietskeho zväzu. Ľadové pásmo, oblasť ostrovov Severného ľadového oceánu. Prišli sem vedeckí výskumníci, nadviazali stále rádiové spojenie s pevninou, postavili meteorologické stanice. Tundra. Pásmo tundry sa tiahne v pruhu od Kolského polostrova po Čukotský a zaberá desatinu krajiny. Keď sa začína polárny deň, slnko nezapadá takmer celých 24 hodín. Za polárnym kruhom sovietskí geológovia našli desiatky nálezísk užitočných nerastov. A okolo baní, v pásme večne zamrznutej pôdy, rastú nové osady a mestá. Na stovky kilometrov sa tiahne prechodné pásmo medzi tundrou a tajgovými lesmi. Lesotundra. Lesné pásmo. Veľké sú bohatstvá ruských lesov. Osobitne je známy sibírsky červený smrek a borovica, ktoré dávajú cenné stavebné drevo. V Sovietskom zväze lesy volajú zeleným priateľom. Tento priateľ, velikán, zaberá plochu viac ako miliardy hektárov. Na juhozápade krajiny, v stepiach Povolžia, Donu, Kubáne, na Ukrajine, vysadili lesné pásy, aby zmekčili horúce vetry ázijských púští. Stepy a lesostep, to je 12% celého územia krajiny. Ostalo už iba celkom málo kavilových stepí. Aj oni sa premieňajú na kultúrne, ľuďmi ošetrované pastviny a obilné polia. Predsa však polopúšte a púšte ešte zaberajú okolo 18% územia. Ťavy sa stávajú akoby posvetnými zvieratmi, veď ich vymenili mohutné terénne vozidlá. Hlboko pod Dunami geológovia objavili obrovské podzemné sladkovodné jazerá, oceány plynu a nafty. Vždy viac oáz vzniká vo večných pieskoch. Na mnoho tisíc kilometrov sú v púšti vyrité zavodňovacie kanály.